OK, čaute všetci. Momentálne je 19.10. nedela 2023 a vítam vás tu tohto videa. V dnešnom videu si zase zopakujeme, že vlastne pocity z dňa zase to pomenujem, pretože to má celkom views, takže let's go. Každopádne, dneskajšie pocity z dňa sú také, že som sa učil order block, a vlastne ako spotnúť, takže ideme sa na to pozrieť. Každopádne ešte si zapnem TradingView a môžete mi zatiaľ napísať do komentára, že jak ste sa dneska mali, to je akože celkom podstatné pre dnešný deň a aký ste mali víkend, pretože zajtra už je bohužiaľ zase pracovný deň. Takže dobre, prepnem vám scénu a môžeme ísť na to. Chcem si zase zopakovať vlastne, že čo to vlastne je. Takže je potreba si to zopakovať. Dúfam, že som tomu pochopil teda dobre. Takže môžeme ísť na to. Takže order block je vždycky po liquidity sweepe. Vidím to tu. Je to po liquidity sweepe. Takže OK, takže máme tu mám tu nástroje, OK. Takže máme tu liquidity sweep, pretože tu je likvidita, tu bola naplnená, boom, sweep OK, a toto by mal byť order block. Takže túto časť, dakedy, že vraj sa vyznačujú aj zvykmi, dakedy, že to netreba. Kámo. OK, a vyznačím to bez zvyku, dobre. A ako môžete vidieť, keď už niekto, podľa mňa to určite vidíte, tak sa nachádza ten div tu kde vlastne táto modrá sviečka výkon tapla do toho order bloku a potom následovne šla dole. To znamená, a potom ešte môžete vidieť tu na túto sviečku, zase, takže môžete vidieť, že to funguje, tu máme break of structure, takže na tomto hneď môžete založiť trade, keďže tu nás mali liquidity sweep, order block a break of structure. Takže absolútne, že topka. Tu máme ešte fair value gap, ktorý sa nám zase tu naplní, ale to je vedľajšie. Takže z tohto reálne môžete dať proste trade, tuto si ešte môžete vyznačiť. Môžete takto vyznačiť. Boom. A hneď proste zadávate short, neviem kam odkiaľ, ja neviem, dajme tomu, že odtiaľto. Toto troška nad to. A previous liquidity, takže môžeme dať sem, proste môžeme dať úplne až, počkaj. Môžeme dať proste až sem. Čož neviem, či vyjde. No neviem, proste môžete dať na tieto miesta, kde sa tu natvorila likvidita, takže môžeme dať kľudne sem, na túto časť. Ako môžete vidieť tu po tento wick môžeme dať vlastne take profit, takže takto, boom, ako môžete vidieť, tu nám to krásne hitne, zase 1:3,78 risk to reward ratio. Takže zase z tohto by ste mohli urobiť takýto pekný trade. Dakedy sú tie trady lepšie, dakedy horšie, ale to nevadí. Takže zase tu ako môžete vidieť, toto zmažem. OK. Zase môžete tu niekde, teoreticky aj tu ale nájdem také lepšie. OK. Tu by ma to asi stoplo pravdepodobne. OK. Neviem, kam či to hitlo. Asi nie, to nehytlo, OK. Ale to by bolo celkom akože to. Zase sme ale bullish, takže či bearish. Zase sme bearish, to znamená, že tu to nebudem vyznačovať, budem hľadať zase hore likviditu. OK, môžeme označiť napríklad toto. OK. Boom. Boom, liquidity sweep. Tu sme sa troška dotkli, ale to sa nepočíta. Tu máme liquidity sweep a OK, tu neviem, ja by som ten order block vyznačil tu
Teoreticky od Viku tu by som mohol. Vik, až spodok, boom, tuto ťuklo a išli sme dole. Zase hľadáme break of structure a následne dole. Takže vyzeralo by to ako takto. Low. Toto low sa vlastne ako keby zrušilo, pretože tu je nižšie low, ktoré to preseklo a to sa volá break of structure. A potom tu sme išli, neviem kam sme to mohli. Môžeme to hneď sem. Zase, joj. Takže niekde tu stop loss si dáme troška nad order block a pozeráme, kde bola taká likvidita. Môžeme sa dať väčší time frame. Kľudne, neviem, či to teraz nájdem. Zase to nebol asi dobrý move, ale ok. To nebol dobrý move. Kde si? Ok, tak som práve asi stratil trade. GG. Ok, tak asi som stratil trade, ale chápeme sa asi, dúfam, čo som chcel povedať. Neviem, či to nie je toto. Jo, to je asi ono. Ok, nice. Dobre, takže vrátime sa k tomu ešte raz. Dobre, tu je to ťažko, pretože tu poriadne nevidí na túto stranu. Každopádne mohli by sme ísť až, ja neviem, napríklad sem, ako to máme teraz. Zase dám sem čiaru, boom, môžeme napríklad sem, alebo zase môžeme ísť kľudne nižšie. Tie sa nám už nemusia rešpektovať. Každopádne, teraz ten trade ešte stále by sa neuzavrel, to znamená, stále by sme ho netakeli, ale to až tak nevadí, pretože tento trade celkom pekný sa týka risk to reward ratio. Vidíte, ešte sme ho stále akože nezavreli. Takto by vyzeral. Možno by som si ten stop loss dal ešte troška nižšie, ale to už sú fakt minimum veci. Takže takto. A teraz keď sa na to pozerám, tak ten order block mi príde blbosť, pretože ten order block, keď sa na to pozerám teraz, 5 minútový order block by som naznačil asi takto. A dáva to podľa mňa zmysel, pretože táto sviečka ťa ťukla a následne to šlo dole. Takže vlastne sú tam ako keby, samozrejme order block máte na každom time frame, ale toto bolo originál. Prečo mi to nefunguje, neviem. Ale budem sa tváriť, že to je funkčné všetko. Dobre, takže no takto vyzerá ten trade. Pravdepodobne zajtra, keď sa market otvorí, tak to možno hitne, možno sa to retracene, zase stať sa môže ocičať, ale pravdepodobne to hitne ten take profit a bude to tzv. Bez závad. Takže toto si myslím, že asi v pohode. Nechám ešte, dobre, ešte dáme jeden trade a to bude pre všetko, pretože netreba tradovať veľa, lebo potom robíte blbosti. Takže tu zase môžeme asi, by som povedal. Takže boom, liquidity sweep. OK, liquidity sweep, boom. 5 minútový timeframe máme. Dobre, dáme si 1 minútku. A ešte, juj. Ešte. OK, a sme tu. Dobre. Takže, tu nám môžeme vidieť vlastne ten liquidity sweep. Dobre. Máme tu ešte to troška zoomnem. Hop. Dobre, takže máme tu liquidity sweep, boom. A nasleduje potom veľký ako keby prelom, proste časť, ktorá pôjde dole. To znamená, že order block máme tu táto modrá sviečka, ktorá je tu hop, hop, a zase vidíte, táto sviečka čierna ťukla a išlo to hneď dole. To znamená, že je to super, že máme radosť, zase tu môžete vidieť break of structure, boom, break of structure, na tomto hneď môžete založiť trade.
Boom, toto troška nad. Zase záleží, či máte bearish alebo bullish market vtedy momentálne. A zase môžeme ísť sem. Môžeme ísť až sem, takže dáme to, ja neviem, sem. Ako môžete vidieť, hej, pozeráme sa zase tu na. Takto by som to asi dal. Ako môžete vidieť. Takto hitne, dúfam. Hitne to? Joj, hitne to, pohode. Dobre, takže môžete vidieť, boom, hitlo to. Až dá sa povedať, že nádherne. Boli tu rôzne také, ale to je pohode. No a vidíte tu zase, no skoro 4. Môže to byť lepšie samozrejme, mohli sme ísť troška ešte nižšie, aj keď už by to nehitlo. Takže tak no, tu nás viac by som fakt akože nešiel, to už je bolo zbytočné. Takže zase máme 1 ku 33,85, takže to je celkom fajn, mám z toho radosť a na budúce si môžeme kľudne urobiť backtesting, pretože bol som teraz prevčera, včera som skúšal hoďku, som si to tam backtestoval. Problém bol ten, že som si nedával pozor na to, že tie dni idú takto. Pretože vy keď sa tam dáte replay a dáte si proste minútové sviečky a pustíte to fakt vo veľkej rýchlosti, tak vy si neuvedomujete, že každá tá sviečka má minútu a proste ide to tak. Že proste ten deň vám prefúkne len tak a potom nedávam si pozor na sessiony, na nič proste a potom tak aj vyzerá. Takže na budúce si môžeme dať backtesting kľudne, len problém je fakt ten, že nedávam na to pozor, takže budem na to musieť dať väčší pozor, toto je reminder pre mňa, aby som si dával väčší pozor na to, keď backtestujem. Sessiony dávať pozor a dávať pozor na veci, ktoré robím tam, pretože je to fakt, je to takto a proste potom nedávam pozor na všetko, čo tam deje, takže reminder pre mňa, dávaj pozor. No nič, dajte odber, dajte like a nezabudnite na to, že sa vidíme u ďalšieho videa. Neviem absolútne kedy, pretože tento týždeň bude pravdepodobne ťažký, dá sa povedať, takže tak ozvem sa vám, keď sa niečo nové naučím, alebo keď čo budem potrebovať sa vami prebrať, alebo taký vlog urobím, neviem, ok? Uvidíme sa proste pri ďalšom videu a dajte odber, dajte like, pretože tieto videá robím pravidelne. Zraz za čas samozrejme pravidelne, no chápeš. Takže dajte odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa pekne, čaute.